Dobrý večer. Začína sa druhá predvolebná diskusia na Markíze. Dnes večer sa budeme rozprávať aj o ekonomickej situácii na Slovensku. Vítam zástupcov politických strán. Môžete si zatlieskať ešte raz. Len pripomeniem, že každá zo strán si mohla nominovať 20 svojich stúpencov. Dámy a páni, a ja verím, že budete korektní, aktívni a samozrejme féroví. Začína sa ďalší predvolebný súboj. Do štúdia už v tejto chvíli pozývam KSS. Dobrý večer. Pekný večer. Dobrý večer, pán Hrdlička. Tam je vaše miesto. Jozef Hrdlička má 32 rokov, no a éru komunizmu zažil ešte ako dieťa. Páni, poďme rovno diskutovať. Pán Hrdlička, nemyslíte si, že KSS je ešte stále spájaná s bývalým režimom? Pani redaktorka, môže to tak čiastočne byť, niektorí sa o to usilujú. Súčasná komunistická strana Slovenska vznikla v roku 1992 a treba povedať, že my sa hrdo hlásime k tým pozitívnym výdobytkom, ktoré po druhej svetovej vojne ľud v Československu, na Slovensku dokázal vybudovať, k tomu sa hrdo hlásime. Samozrejme, že boli chyby i nedostatky v rámci doby, ktorá bola, od tých sa samozrejme dištancujeme. Prvý potlesk. Taká otázočka, možno taká osobnejšia, ak by ste sa mali rozhodnúť žiť vtedy a teraz, ako by ste sa rozhodli? Viete, naspäť sa ísť nedá. Ja hovorím, ten systém, ktorý tu bol, mal množstvo pozitívnych vecí a dovolím si povedať, že po stránke sociálneho zabezpečenia a sociálnych istôt, socializmu, ktorý tu bol, nemal páry a naozaj nemal období v dejinách ľudstva. Nie, ja hovorím veľmi otvorene, treba ísť dopredu, my sa hlásime k socializmu pre 21. Veľa vecí, zmenilo sa vedomie ľudí, doba ide dopredu a my sa snažíme na tú dobu reflektovať. Ďakujem. Pán Hrdlička, ľudia asi nepotrebujú slova, ale skôr skutky. Vy ste ako konkrétne pomohli myslím, týmto ľuďom? Pani redaktorka, že toto je celkom taká odputávacia otázka. Ja by som veľmi rád vás videl, ako sa naťahujete s vreckom piesku a snažíte sa nejak tú vodu zastaviť. Ja poviem veľmi otvorene, naši komunisti, naši sympatizanti samozrejme zrušili radu mítingov, ktoré boli organizované práve na východnom Slovensku. A môžem veľmi zodpovedne povedať, že bez toho, aby si obliekli na seba trička KSS, bez toho, aby bolo o tom oficiálne vedieť a manipulovali sme ľudí, mnohí naši ľudia pomáhali práve pri odstraňovaní týchto živelných pohrom. Ale ja chcem povedať celkom vážne k tejto téme, že je to problém, ktorý sa nesystematicky rieši a naozaj aj v súčasnosti musím povedať, že aj samotné vládne strany a hlavne strana Smer sociálna demokracia sa snaží práve cez túto tragédiu vytlkať politický kapitál. Myslím si, že tieto veci by sa mali riešiť jednoznačne systematickým spôsobom. A ja sa vrátim nedávno do minulosti. Áno, to ste už povedali, pán Hrdlička, nevracajte sa, aby ten čas bol primeraný a rovnocenný. Dnes na to nie sú peniaze. A ja sa opýtam, prečo na to nie sú peniaze? Dobre, môžete si na to odpovedať, aj vy ste boli v parlamente, pán Hrdlička, to vrecko piesku, ktoré ste tak trošku v úvodzovkách akoby zosmiešnili pre mnohých ľudí, je veľmi významné v týchto Ale iste, pani situáciách. Ale ja som to zosmiešil na základe toho, že vy kladiete neadekvátne otázky na túto tému. Ja si myslím, že je na mieste, aby politici vedeli zareagovať na jasné otázky. Mohli ste povedať, že ste tam neboli a jednoducho to je vaša odpoveď. Ďakujem vám veľmi pekne. Poďme teraz k ďalšej veľkej téme. Namiesto podpory prácu pre všetkých. Tá práca pre všetkých a množstvo pracovných miest sa tu opakuje, tak povediať, nejak často. Naozaj si myslíte, že na Slovensku je práce dosť? Určite nie. Ja si myslím, a trošku ma mrzí, že z takýchto naozaj vážnych tém robíme kabaret. Na Slovensku je naozaj 15 000 nezamestnaných. A keď 15% nezamestnanosť, pardon. Ja trošku musím povedať, že aj keď hovorím teda, že je mi ľúto, že z toho robíme kabaret, ale je mi tak trošku do smiechu, keď hovoríme o tom, že ten podnikateľský sektor len jediný spasiteľný vytvorí nejaké pracovné miesta. My hovoríme nie. Nie je to súkromný sektor, práve súkromné vlastníctvo, súkromný sektor zlyhal a o tom je aj samotná hospodárska kríza, ktorej sme svedkami, ktorú prežívame. A ja musím veľmi otvorene povedať, že takmer všetky politické strany po roku 89, teda za 20 rokov, ukázali, o čo im ide a čo robia, že sú tutormi a presadzujú len záujmy, individuálne záujmy, egoistické záujmy ekonomického sektoru. Vy navrhujete konkrétne zrušiť rovnú daň a zaviesť progresívne zdaňovanie. Ja chcem povedať, že jednou z hlavných priorit komunistickej strany Slovenska je vytvorenie silného národného sektoru. Teda demokratizácia ekonomického sektoru. To znamená, aby popri súkromnom i družstevnom vlastníctve adekvátne tomu existoval i silný štátny
národný sektor. A ja len poviem, taký fakt, ktorý je, že dnes na Slovensku 90% všetkého je v rukách súkromného sektoru. 81% ziskov, ktoré sa vyprodukujú na Slovensku, odchádzajú mimo hraníc Slovenskej republiky. Tým chcem jednoznačne povedať... To máte odkiaľ čísla, pán Hrdlička? Prosím, to sú štatistické údaje, to sú fakty, ktoré nájdete v bežných štatistických ročenkách, ktoré ale samozrejme niekedy sa neuvádzajú tak presne, aby to ľudia vedeli, ale sú to fakty. 81% odvádzame zo ziskov za hranice Slovenskej republiky a iba 19%, to súvisí s rovnou daňou, ktorá tu funguje, odvádzame do Dobre, pán Hrdlička, ďakujem. Uzavrieť takou vecou. Dnes, ako vidíme, billboardy, reklamné rôzne veci politických strán, takmer všetky, je to jedno, či to je pravicová alebo ľavicová strana, hovoria o sociálnom štáte. Takmer všetky hovoria o bezplatnom zdravotníctve, o bezplatnom školstve, nebodaj strana Smer o 13. dôchodku. A tu je naozaj na mieste tá otázka, ktorú položil aj pán Zahradník, odkiaľ chcú tieto strany, ktoré toto hovoria, zobrať finančné prostriedky. A my hovoríme, že súkromný sektor len to nerieši. Ale poslednú vetu, ak dovolíte, skutočný sociálny štát, a my tomu hovoríme sociálna spravodlivosť, je možná len vtedy, keď bude silný národný a štátny sektor, ktorý to môže garantovať. Pán Hrdlička, nech sa páči. Naozaj musím veľmi prísne sledovať čas, pretože sme v predvolebnej kampani. Pán Hrdlička. Áno, ďakujem pekne. Ja vrátim pánovi Mikušovi požičané a poprosím jeho táborov otázku. Kto chce položiť otázku? Že by nikto? Asi všetko jasné. Tak tomu neverím. Pán Mikuš, tak to sú vaši. Predpokladám, že sa nájde niekto. Oni sú slobodní ľudia. Isté, nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer. Moje meno je Branislav Borecký a chcem sa vás opýtať, akým spôsobom, v prípade, že by ste sa dostali do parlamentu, hovorme hypoteticky, by ste riešili a aké riešenia ponúkate, respektíve váš politický subjekt, Komunistická strana Slovenska, na to, aby sme sa dostali ďalej, ako za tých 20 rokov tí, ktorí nám stále niečo sľubujú, čo nám navyše ponúkate. Áno. Ďakujem pekne za otázku. Ja som už naznačil, dnes všetky politické strany hovoria o sociálnom štáte. Myslím si, že jediný, kto to myslí vážne a kto má k tomu na to liek a cestu, sú komunisti. Zdôrazňujem ešte raz. Tak SDL asi nie je moc ľavicovým subjektom, keďže má za sebou ekonomické zázemie. Takže nemôže realizovať politiku pre ľudí. To majú jedine komunisti a hovoríme jednoznačne 3 priority. Národný sektor, prehodnotenie privatizácie, zavedenie progresívnej dane. Ďakujem veľmi pekne. Váš čas uplynul. Môžete sa ísť posadiť. Váš tábor, pán Hrdlička, sa dosť radikálne ozýval na slovo. Nie je naozaj smiešno, ak nám má Brusel pomáhať. Raz je to Brusel, raz je to Washington, inokedy je to Moskva. Ja si myslím, že tento problém sme dokázali aj na Slovensku v nedávnej minulosti veľmi efektívne riešiť. Priatelia, buďte disciplinovanejší. Buďte disciplinovanejší, priatelia. My vám neskáčeme do rečí, ani ja, ani môj... Môžem to hovoriť? Alebo budete hovoriť vy, program komunistickej strany? Pán Blaha. Asi by ste to nevedeli, lebo ste ďaleko od ľavicovej politiky. Ale teraz ste pomerne blízko seba, páni. Ale to len tak, akože sedíme vedľa seba. Nie, ja chcem ale tá nevraživosť povedať... tam funguje medzi vami dosť očividne. Všimol som si to, pán Hrdlička. Ja som veľmi jasne zdôraznil, že stranu demokratickej lavice v žiadnom prípade nepovažujeme za lavicový politický subjekt. Ale za stranu, ktorá má za sebou veľmi silné ekonomické pozadie, a to vidíme na billboardoch, na jej propagácii. A tá strana, ktorá má takéto pozadie za sebou, nemôže hájiť práva obyčajných ľudí. To je smiešné. Potom budete reagovať, pán Hrdlička. Na slovenskej politickej scéne sa deje podvod. To je podvod za podvodom a klamú ľudí len preto, aby hájili svoje osobné záujmy. Ale ak dovolíte k otázke, pani redaktorka. Počkajte teraz, páni, potom budete reagovať. Dobre, teraz prehovorí pán Hrdlička. Je tu téma rómsky problém a to je naozaj veľmi vážny problém. Ja chcem povedať, že táto krajina, my hovoríme, 20 rokov sa to nedokáže riešiť, 20 rokov to nevieme riešiť. Brusel, peniaze, odtiaľ tam nie. Na Slovensku tento problém pred 20 rokmi bol pomerne efektívne vyriešený, aj keď stále problémy pretrvávali. Problémom podľa môjho názoru je práca. Dať našim rómskym spoluobčanom prácu. Lebo dnes sú veľmi tvrdo diskriminovaní. Dnes v regiónoch Rimavská Sobota, Lučenec, Poltár, Spišská Nová Ves, Gelnica, kde je cez 20% nezamestnanosti, práve rómski občania sú diskriminovaní a nemajú šancu túto prácu získať. Práca a potom samozrejme otázka internátnych škôl, otázka vzdelávania. Títo ľudí stratili pracovné návyky za 20 rokov a treba to niečo urobiť.
Pán Blaha, veľmi krátko vás iba poprosím, aby ste reagovali na to obvinenie, ktoré zaznelo, že ste jednoducho sponzorovaní veľmi silným niekým. Keď je pán Hrdlička chlap, nech si drží svoje slovo, nech predloží dôkazy o tom, čo rozpráva, alebo nech odstúpi